Vybralo sa teda za človekom. Nádej sa veľkom mestským ruchom v tele. Výjel tak, zastavil na mieste a ticho hľadí. Namžívý, bez očí, bez uší, so zaprášeným rozumom. Ako v zveslom kreščenke skandujú. Obojený prázdnym slovom. Cítia sa byť takýto. Demonstrácie, deklamácie, dogmatizácie, organizácie, delegácie, terapizácie, dezintegrácie. Klamaný, odkráča ďalej,
skepsy. Literový klub KC Dunaj, útorok 18.30. Vzdal to už teraz! Nenašiel človeka v poroch, čo po sebe revú. Brešú a štekajú. To zrazu sa milujú. A píšu knihy, rečne hlásajú, či ma chcú o tom, ako správne žiť. Celý svet milovať. A pritom by bolo. Demokrácie, demobilizácie, demokratizácie, demašizácie, demaskácie. Thank you.